finále začalo. Červenými rukavicami boxujúci skúsený reprezentant Vladimír Idráni a proti nemu v modrých rukaviciach Marek Lespuch. Zatiaľ vidíme pozičnú aj technickú prevahu na strane skúsenejšieho Vlada Idrániho. Ako vidno, borci predsa len z jedného gymu, takže prvé kolo určite neprebehlo v nejakom praže. Začalo sa na druhé kolo do finálového duelu v low kicku mužov do 81 kg. To vidno aj mladý reprezentant Lespuch úspešne zasahoval nohami. Teraz prvý ide priamo na hlavu reprezentanta Lespucha od Vladimíra Idrániho a počítanie zo strany ringového rozhodcu Woodyho. Pokračujeme ďalej. Druhom kole už vidno celkovú pozičnú prevahu reprezentanta Idrániho. A Kongu končil druhé kolo tohto finálového duelu a do tretieho kola finálového zápasu majstrovstiev Slovenskej republiky v kickboxe v low kicku mužov do 81 kg. Modrou zápasiaci Vladimír Idráni a v rohu červenom Marek Lespuch, obaja pretekári toho istého gymu Eška Idráni Prievica.
už výraznú prevahu Vladimíra, ktorý útočí najmä na spotky. Opäť kopy, ktoré veľmi destabilizujú Mareka Lespucha. Takže tvrdý spodok, opäť počítanie zo strany ringového rozhodcu, počítanie Mareka Lespucha, druhé v tomto zápase. A zrejme posledné a tretie počítanie podľa amatérskych pravidel, ktoré zrejme ukončí aj toto stretnutie. Takže podľa pravidel musel aj ringový rozhodca proti bude ukončiť tento zápas, ktorý už mohol jednoznačný priebeh. Mužov do 81 kg na mestách Slovenskej republiky kickboxer roku 2015 vyhráva verdiktom RSC Referee Stop Contest, pretekára z rohu modrého Vladimír Idráni. Vladimír Idráni sa stáva majstrom Slovenskej republiky a vicemajstrom zostáva jeho oddielový kolega Marek Lespuch.